Takže som sa rozhodol, že spravím ten stojan taký, že sa bude dať kasňa otáčať takto a takto. Nie, že ho zvalím na bok, ale že budem proste vedieť otáčať tú karosériu. Tu mám nejaký materiál, taký zvyškový a tu je plán, ako by to malo vyzerať. Neviem, či to bude fungovať podľa mojich predstav, ale snáď hej, a keď budem otáčať tú kasňu, tak sa neprevalí celý ten stojan. Čiže posilná konštrukcia pre predok a zadok je spravená, teraz to idem ešte vystúžiť a potom to už dám na auto.
heart attack. Feel like a star, you okay with that? Please don't break my heart, baby girl. You see good at that, good at that. Thoughts on my thoughts on my thoughts on my thoughts on my thoughts. Pockets vacant, goofy, goofy, couldn't get them. AG's over this, but I'm just rolling away. Old heads tell me, goddamn, fuck these other bitch. Yes, sir, I appreciate you noticing my drip. Slam to the pavement like what it is. Hey, slow me back, tell her that the moment is. When I'm sitting back like my heart, I'm emotionless. When I'm sitting back like my heart, I'm emotionless, motionless. Pockets vacant, goofy, goofy, couldn't get us. AG's over this, but I'm just rolling away. Old heads tell me, goddamn, fuck these other bitch. Yes, sir. Takže konštrukcia je už spravená. Túto strednú trubku som musel pozvárať z viacerých, pretože to má 4,7 metra, takú dlhú rúru som nemal. A výška tohto od zeme je 80 cm. Teraz tu ešte vyvrtám také poistné tiery, že tam dám šrobu, aby sa mi tá kasňa neotočila, keď od spodu tam prečte kolesa. No a celé to funguje vlastne na princípe, že do trubky je vložená druhá trubka a pomocou tej sa to dá otáčať pekne. No tak chvíľka pravdy, som veľmi zvedavý, či to pôjde. Takže otočný stojan už je hotový, teraz idem ešte namalovať, čo nie je namalované a môžem začať zvárať všetko na tej karosérii. Tak a tu máte návod, ako si spraviť otočný stojan na auto pri renovácii, naozaj, že je z odpadu a na moje potreby to bude naozaj, že dostačujúce, takže s týmto som úplne, že spokojný. Tak ďakujem, že si sledoval toto video až do konca a vidíme sa pri tom ďalšom, kde už budú nejaké veci ohľadom karosérie, čiže bude sa robiť už na karosérii.